Čo je? Ešte ne, ešte. Čaute, tu je Richard Lacko a vítam vás pri mojom treťom let's play na hru League of Stickman. A je tu so mnou Sebastian. a Martin. OK. Martin bol v mojom predošlom let's play, si ho môžete pamätať. To je môj spolužiak, aj toto je môj spolužiak, Sebastian. No a môžeme ísť ďalej. No vlastne Martin je môj bratranec z druhého kolena, keby, takže... Dobre, môžeme ísť ďalej. Keď ste videli môj nový let's play, tak som nebol veľmi dobrý v tom, pretože som ešte... No, dneska sa to možno zmení. Dneska to možno vyhrajem. Poďte, vymrdí zasraný. Bam! Nekomentujte, prečo nič hovoríte. Ríšo, Lacko to dá. Myslíš? Hej, Tak uvieš, koľko mám života. Vieš čo urobím? Ja si ich tu nalákam a bam. Bič. A tohto tu s tým delometom neznášam. Akože vážne s to delometom. nikto. No dobre. Delomet, nová hláška. Budeme používať hlášku delet. Ináč možno tu budú nejaké deti v pozadí, to si asi nevšimajte, pretože... Sme práve na ihrisku, na šmerávke. Šmerávke, presne tak. A čo tu robí Ríšo, ale neviem, čo tu dá, čo ťuká. Ťukám. Jak ťuká? Ťuká. Ty si myslel, že to dám, aha, ako mám života. Niekedy vám môže Ríšo aj nahrať aj hru GTA San Andreas na mobile. Sa nedá dať život. Ne, musím chytiť druhý dých, keď chcem život. Aha. Aký druhý život? Ne, to môžeš mať druhý život, keď si level up. Level up? Level up. Áno, level up. Zdechnú. Ne, ešte ne. Ale tu už aj 100%. No, som. Dobre, ja si dám revivis. Dobre, smrdí vyjebaný. Zemrite! Kokos, ide. Ó, dali sme ho. Dobrý si. No, ale musel som použiť revive, takže nie som dobrý. OK, prízu sme dostali. Kámo, prízu. A môžeme ísť na to. OK. OK, zabíjame opäť zmrdov, ako som hovoril už v prvej časti, že proste, aha, otrieskam ho zem, bam. I tak budú dead. No proste, Sebastian, to vždycky zakončí dobrou hláškou. No Bija čas. Sú to proste kokoti. No proste, kokoti, no. Ktorí sa zabíjali na zem. Kúkaj, on to zabil. Tento tu nás zabil toho. Ježišimaria. Bo na neho strelil. Ježišimaira. Ten veľký nemôže vôbec zomrieť. Kto? Ten veľký, že kúkaj, Gelo má života malo už. Aha, teraz... A už zomrel. Celkom dosť má života. No, už zomrel. Dobre, a kto by chcel vie let's play z Growtopie, tak... Budem natáčať ešte dneska jeden. Dneska vydávam vlastne toto tu video, takže budete vidieť 2 videá naraz, čo sa u mňa ešte nikdy nestalo. Mne sa stalo iba že jedno. Pozor, lebo za alebo chvíľu 3. začne. Boss fight originál, ale. A toto milujem, že keď oni sú tak na kope a potom ich zmrdím. Zmrdí zo srany. A teraz toto mám najradšej, keď to robím. Pretože ono to je také silné. OK, ideme ešte ďalší revive, pretože si môžeme dovoliť. A zmrdí. Ježišimajra. Tak. Koľko stojí jeden revive? 10 diamantov a 10 diamantov. Vlastne, počúvajte, 10 diamantov získate za jeden level a 10 diamantov stojí jeden revive. Takže to je také vyrovnané, že za každý level dostanete 10 diamantov, takže si môžete dovoliť revivey, takže... Mal si to vidieť, akorát teraz na ihrisku učiteľka spadla na rič. To ste mali vidieť, Ale kápo ma zase dali, ale to nevadí. Tá v ružovom. To v ružovom.
A akože vážne som si dal ďalší revive, to bolo asi nechtiac. Ne, nebolo to nechtiac, ale nikomu to nehovorte. OK, ja si tu zoberiem peniazky a ideme do ďalšieho levelu. Takže... You win. Nevšimajte si tie deti, to sú proste. To sú proste malí decka. To nechápu. No niečo, je to 2+2. Ty kokos. Ináč, možno aj budem natáčať GTA San Andreas, takže... Ale to až na lepšom mobile, pretože tu na to trošku seká a to by ste sa na to nechceli. Práve jeden do hlavy. Ty kokos, fakt. A to by ste sa na to nechceli pozerať, pretože... Veľmi, no akože nie, že veľmi to seká, ale... No, nedá sa na to pozerať, takže radšej to nepozerajte. Keď to vydám. Budem sa vás aj tak pýtať na Facebooku, či to má vydať alebo nie. Takže, ja som ho utlačil k rohu a idem nasilniť. Bajom! Ne, to je iba silnejší nepriateľ kus. Boss je oveľa silnejší. Hej, on má červené pod sebou. Boss má červené pod sebou. A na toho musím použiť toto. Krásne si to dal, ale on teba. Aj teraz toto a teraz na týchto dvoch smrdov. To tí dostali fajne. Špeciálny útok. Bam, bam. Špeciálny útok? Hej, však špeciálny útok, aha, že tu máme ono. Špeciálne útoky. A teraz ide bosák. Kde je tvoj kamoš? Jaký kamoš? Zomrel. Som ti hovoril, že on nemá obmedzený život. Teda, že nemá neobmedzený život. Dáš potom ešte jeden revive. No, možno. Keď budeš mať na to. Však ja mám veľa dia. Ja už si plánujem kúpiť. Vždy preskakujem, udajú ja jednu strelu, tak ho ťa... A to sa nedá preskakovať. Ne? Ne, nedá. Tu môžeš iba utočiť. To je radšej jak Shadow Fight, takže revive. Man. Skoro si ho dal. Kto býva v Prešove, tak mi to napíšte, pretože sa môžeme stretnúť dakedy. Bejom. Tak zmrdí za zrady. Ten jeden taký to podobný, on strelil do svojho a on zdepol. To fakt. Som nevidel. Musíš takedy ukázať. Takže, teraz ďalší zmrdí vyjebaný. Keď zomrieme, končí sa video. Nie, to čo si? Musím mať aspoň 12 minút. 12 minút budem mať toto video. Ja budem robiť iba 12 minútové videá, pretože... Ale 12 minútové a budem ich vydávať častejšie, pretože tak sa mi to chce robiť. Niekedy, ak chcete, môže vám Richard Lacko na Xboxe, ak si kúpi. Ja mám Xbox, no, ale keď si kúpi nebudem. GTA 5, tak vám môže niekedy to povedať, ale zatiaľ čo, to stojí 70 alebo koľko eur? 40. No 40. Minimálne. On má za ten čas iba 12 alebo 15 eur. No, akože ja to budem mať na Vianoce, pretože si to kúpim. Koľko hodín? Neviem, poď sa nemám